majstri sa už pripravujú, takže najskôr odpočítame, dohodnime sa tak, že odpočítame a potom všetci majstri a hráči. Ste na to pripravení? Verím, že áno, takže pozor. Ako náhle uvidíme vzadu nastúpených, začneme od 10 a priatelia, môžeme sa na to asi aj pripraviť, takže ideme. 10! Druh prezidenta Slovenského futbalového zväzu Františka Hlavenca a šéfa ligovej komisie Dušana Hejsi radosti a chvíľu, kedy pohár vystaví na hlavu kapitána Zdena Šťavu. Čo by ste povedali ešte na jeden pokrik? Ďakujeme! Priatelia, trikrát asi premenajú celý realizačný tím. Na čele je s trénerom Pavlom Vrbou! Žilina! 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 A skáčeme celý štadión! Skáčeme Žilinka! Hej, hej! A tá záverečná radosť, ktorá vlastne naďalej pretrváva, pretože Žilina sa bude z pocty majstrovskej teší celú nasledujúcu sezónu. A teraz jeden velikánsky, naozaj obrovský potlesk. Ako náhle uvidíte pohár vo vzduchu. Ešte Štefan Šubika, Miro Nemec, tréner Bčka, druhý asistent. A už je tu Zdeno Štrba, kapitán nového majstra, muž číslom 6, slovenský reprezentant. A práve on prevezme pohár, ktorá patrí najlepšiemu mužstvu našej Turbo ligy.